Ahojte, vítajte pri mojom dnešnom videu. Ja sa volám, ak ma nepoznáte, Evka Dvoračková, som fitness trénerka, som tiež špecialista na zmenu ľudského správania a som tiež matka dvoch malých detí, 1,5-ročných dvojčiek. Žijem v Dubaji a robím vám takéto videá pre ľudí, veľa motivácie, veľa informácií a také zo života, taký lifestyle mix. Ak ma chcete sledovať aj na iných sociálnych sieťach, tak som na Instagrame a na Facebooku pod Eva Dvoračková fitness na oboch. Dnešné video budem rozprávať o chudnutí, bude to niečo, čo som mala v pláne robiť už dávnejšie a som rada teda, že som sa k tomu konečne dopracovala. Bude to taký veľký manuál chudnutia, budem sa občas pozerať dole, lebo aby to dávalo hlavu a petu, tak som si spravila takú osnovu k tomu, čo chcem rozprávať. Takže budem hovoriť o chudnutí a ako som povedala, bude to niečo ako taký veľký manuál chudnutia. Skôr než začnem, a nechcem, aby to video bolo príliš dlhé, takže budem sa snažiť to trošku okresať. Skôr než začnem, vám chcem ale veľmi pekne poďakovať vy, čo ma sledujete, za vašu veľkú podporu v posledných týždňoch, keď to bolo veľmi náročné pre mňa. Učila som sa, končila som práve ten kurz toho špecialistu na zmeny ľudského správania. Taká psychológia, motivačka, tak veci, čo mi veľmi pomôže v mojej praxi neskôr. A tiež prostredníctvom týchto videí to môžem, čo som sa naučila, odovzdávať vám. Takže vám za to chcem veľmi pekne poďakovať. Chcem vám veľmi pekne poďakovať za trpezlivosť, ktorú ste so mnou mali, keďže viem, že videá nejaký čas opäť neboli, ale som to objasnila. Ja som naozaj strašne chcela tie videá robiť, ale jednoducho nedalo sa. Iba také krátke vysvetlenie. Určite ste si všimli, vidíte to svetlo, ja natáčam pri dennom svetle, nemám žiadne osvetlenie, natáčam len proste na svoj iPhone doma takto, ako si sadnem a točím, takže pre mňa, aby to bolo aspoň ako tak pozerateľné, tak je veľmi dôležité mať dobré svetelné podmienky, ktoré nie v každom čase v dni teda dosiahnem doma a momentálne deti spia, je ten čas ich spánku, takže zatiaľ je to takto, len bohužiaľ neviem sa vyvarovať tomu priamému svetlu. Dúfam, že vás to tieto tiene tu a tak nebude nejako veľmi otravovať. Dôležitejšie ako toto je, hádam, čo vám chcem povedať. Ale chcem povedať jednu vec, že ak sa k tomu natáčaniu nedostanem počas toho času, keď deti spia, pretože niekedy som unavená, potrebujem si pospať a niekedy idem cvičiť, niekedy potrebujem niečo vybaviť, niečo porobiť, tak tým pádom už keď sa zobudia, tak je tu veľký hurhaj a keď potom idú, dajme tomu, že zvon na ihrisko, tak ak nejdem s nimi, že by som natáčala, už tu zasa mám tmu. Takže preto niekedy sa stane jednoducho, že aj keď chcem v ten deň, moja rodina a tá moja životná situácia, ale teraz to myslím v dobrom, to jednoducho zariadi ináč. Takže nie vždy sa mi podarí. Ja by som chcela natáčať videá raz týždenne, ale je mi nepríjemné potom dostávať také ako vyčítavé správy a je streda a prečo nie je video. Lebo bohužiaľ, prosím vás, akceptujte alebo rešpektujte to, že ja som matka dvoch detí, že tie deti sú ešte veľmi malé a že tie deti sú pre mňa na prvom mieste. Musím sa starať o domácnosť, musím sa starať o tie deti a chcem s nimi tráviť čas a musím to nejako tak akože rozdeliť medzi všetkých. To je iba tak na úvod. Takže tým som prešla to svetlo, dúfam, že vám to teda nevadí a tým som sa vám poďakovala a ospravedlnila za tú pauzičku. Ešte jedna vec, natočím toto video a ešte spravím možno jedno, uvidím, ako či sa mi deti náhodou nepreberú, ale ak to stihnem, a potom idem cestovať, takže mesiac budem preč, takže bohužiaľ v máji žiadne videá nebudú a uvidíme sa opäť v júni, ale uvidíte ma stále na sociálnych sieťach, takže dúfam, že to nejako zvládneme spolu zatiaľ takto. Poďme na to. O chudnutie. Téma chudnutia, manuál chudnutia. Je to hodne aktuálna téma momentálne aj pre mňa. Ja sa k tomu neskôr počas videa ešte aj dostanem, ale iba tak skrátke, tak mala som antikoncepciu, ktorá som brala, mi po nejakom čase prestala vyhovovať a začala som cítiť takú hormonálnu nestabilitu formou veľkej chuti do jedla, ale také až nekontrolovateľnej chuti do jedla a mala som dokonca nejaké také epizódky, keď som sa proste fakt akože prejedla. Mala som veľký problém bola som náladová a mala som nejaké takéto veci, takže a do toho sa pridalo, tá škola bola veľký stres a do toho sa pridalo nespatie, pretože moje dieťa stále ešte nespí v noci úplne.
tak bohužiaľ a bola som veľmi vyčerpaná a toto všetko sa nakombinovalo a stalo sa mi to, že som pribrala, čo ja nemám problém o tom rozprávať, ja som o tom mala post na sociálnej sieti, myslím, že to bolo na Instagrame iba, nie som si teraz celkom istá, prečo to robím, nerobím to pre ľútosť, nerobím to preto, aby mi niekto vychotil, že nie, že dobre to vyzerá alebo niečo, ja viem, že som pribrala a nemám s tým problém, lebo viem presne, prečo sa to stalo a tým vlastne, to ma aj celé tak akože motivovalo. Ja som túto tému o tom chudnutí chcela robiť už dávnejšie, ale ma to tak akože naspäť priviedlo k tejto téme. No a budem tu o tom potom neskôr rozprávať. Určité veci sú, keď za to človek proste nemôže, že sa príberie, hej. Ale teda tá téma chudnutia je momentálne veľmi aktuálna aj pre mňa. To som iba chcela tak takto na úvod povedať. Takže základ. Čo je základ chudnutia? Základ chudnutia je kalorický deficit. Je úplne jedno, akú stravu si nastavíte z pohľadu chudnutia. Nie z pohľadu vyváženej stravy, to budem neskôr hovoriť, ale zatiaľ takto. Je úplne jedno, že či ste na takej diete, či jete hen toho veľa, či jete hen tam toho málo. Je to veľmi jednoduchá matematika. 1 plus 1 bude vždy 2, keď sa jedná o telo. Takže a o chudnutie a priberanie. Takže ak ste v kalorickom deficite, budete chudnúť a je úplne jedno, či ten kalorický deficit vytvoríte na čisto jedine cukru, čo by bolo asi hodne namáhavé, lebo by ste museli byť asi dosť hladní. Ale a bolo by to veľmi nezdravé, k tomu sa dostanem neskôr, alebo či ho vytvoríte na keto diete, alebo na paleo diete, alebo na neviem akej diete. Pozor na paleo dietu, to je veľmi kalorická strava, to si mnohí ľudia neuvedomujú. Takže základy kalorický deficit. Ak ste v kalorickom deficite, budete chudnúť, ak ste v kalorickom surplus, alebo teda prebytku, budete priberať. A úplne jedno, či ten kalorický prebytok vytvoríte na brokolici, alebo či ho vytvoríte na mäse alebo na cukre. Takže to je iba tak na začiatok. Treba si uvedomiť, ak chcete schudnúť, musíte znížiť prísun kalórií, pokiaľ problém nie je váš zaspatý metabolizmus, hej, alebo teda spomalený metabolizmus, čo sa potom rieši trošku ináč. Ale tam sa práve navyšuje strava. Ale teda predpoklad je, že väčšina ľudí proste je viacej, ako si myslí a tú potravu, ktorá príjmame viacej kalórií, ako si myslí ľudia. Častokrát si neuvedomia všetky tie dzobkania, ktoré majú. Ja ako matka viem zo vlastnej skúsenosti, ale aj ja to teda nerobím, ale občas, priznám sa, že občas, ale aj pri iných mamičkách, že mamičky majú tendenciu dojedať po deťoch a to si treba potom ako uvedomiť, že to je stále. Nehovorím, že je to zlé, však jedlo nie je dobre vyhadzovať, ale treba si to zarátať do svojho kalorického príjmu alebo aspoň do takého toho svojho obrazu, hej. Takže to sme na začiatok si povedali o tom. Teraz otázka je počítanie kalórií. Je to nutné, alebo nie je to nutné? Existuje princíp, alebo taký systém stravovania if it fits your macros, ak to sedí vašim makroživinám, ak by som to mohla preložiť, čo je asi nezmysel prekladať, ale ide o počítanie kalórií, o dedukovanie na základe sledovania, niekoľko týždňového sledovania a rátania kalórií, ktoré, takto vám to vysvetlím. Odvážite sa, odmeráte sa, hej, to je základ, a potom si budete niekoľko týždňov vážiť sa stále a merať sa stále a niekoľko týždňov si budete sledovať presne, čo jete, zapisovať a zrátavať si tie kalórie a ešte aj tie makroživiny sledovať. Podľa tohto si dokážete určiť, či to, ako sa stravujete, je cez, alebo či priberáte, či jete viac kalórií ako máte, alebo jete menej ako máte. Treba si to potom overiť, samozrejme sú na to tabulky, výpočtové tabulky na ifitfitsyourmacros.com je super kalkulačka na to, ale tých kalkulačiek určite by ste našli viacej. No a lebo jedna vec je, čo vám vyráta kalkulačka, druhá vec je realita, takže ono si to treba ešte odsledovať a treba si to potom porovnať, hej. Takže stanovíte si nejaký počet kalórií, ktorý by ste mali za deň príjmať a ak chcete schudnúť, tak z toho kalorického čísla odrátate nejaké malé percento. Hovorím malé, pretože ísť do 25% už je hazard napríklad. Takže spomalujete si metabolizmus, uberáte sa o živiny a všetko toto. Takže to je to počítanie kalórií. Takto si dokážete veľmi presne odsledovať. Tam sa samozrejme zaráta aj cvičenie, hej, že čo vy cvičíte a tak. Čím presnejšie to máte, tým lepšie pre vás, ale to zase už by ste si museli sledovať, koľko spálite kalórií a takéto srandy. Kto má na to dneska čas a kto má na to dneska chuť a otázka je, že či je to naozaj nevyhnutné. Možno ak by ste boli nejaký športovec alebo
súťažili v nejakom fitnesse alebo niečo, tak vám to môže tieto detailíky už pomáhať, ale pri takom bežnom ľudskom živote stačí možno, že tie kalórie tak zhruba, akože rátať si to, jasné, ale nemusíte úplne, že presne výdaj vedieť, alebo proste nejaká odhadom, hej, to všetko nájdete informácie o tom na internete. Takže takýmto štýlom dokážete si veľmi pekne sledovať, že ako papáte, koľko kalórií príjmete, ako na to vaše telo reaguje. Podľa toho si viete uberať alebo pridávať podľa potreby. No, otázka je, že či je to nutné. Nie je to nutné. Ja som to praktikovala nejaký čas a je to super, pretože vám to dokáže, ja neviem, koľko rokov som to robila, ale dokážete sa veľmi pekne ako nastaviť a dokážete veľmi pekne si regulovať, čo sa bude vo vašom tele diať. Nebudete hladní, pretože ak ste rozumní, pretože si ten deficit nedáte veľký, dáte si ho 10-15%, hej, ale nie nejakých 25 už je veľa, alebo 20%, to už je také akože OK, už je to dosť, ale tých 15% je také ideálne. Nie je to však nutné, ak dokážete zdravým rozumom sledovať, čo si položíte na tanier, v akom pomere to máte a ak dokážete ukontrolovať vaše pocity hladu a rozlišiť medzi psychologickou potrebou jedenia z nudy, lebo jedia iný, alebo lebo ja neviem čo, lebo máte stres, alebo dokážete zároveň rozlíšiť toto od vášho reálneho hladu, hej. Čiže to je také akože, to počítanie kalórií je super, nie je to nutnosť. Ak to chcete robiť, som za, nech sa páči, je to fajn, určite vám to pomôže. Pre niekoho je to totálne nevyhovujúce, niekto sa bude cítiť veľmi obmedzený, že musí niečo počítať a že si musí značiť každé jedlo a tak. Čo to spraví, jednu vec je, že ak to budete robiť nejaký čas, že vás to naučí veľmi pekne rozumieť vašim potrebám a vášmu stravovaniu. Získate taký prehľad, tak do oka sa vám to dostane, že aká porcia mäsa, aká porcia toho, čo je tučné, čo je chudé, čo je vhodné, čo je menej vhodné. O tej vhodnosti. Niektoré veci sú proste vhodnejšie do diety preto, lebo majú málo kalórií a majú veľkú schopnosť zaplňania vás a zároveň obsahujú veľa vlákniny, budú vám pomaly tráviť. Sú to komplexné sacharidy napríklad, majú veľkú zasycovaciu schopnosť, teda tuky a bielkoviny a tak. Ale nič nie je v strave, ja som aspoň zástanca toho, že nič nie je zakázané, len treba vedieť, že si toho treba dať toľko alebo toľko. Proste aj jablko je super vec, je zdravá vec, ale zase keď ho zjete 2 kg jablok každý deň, tak z toho môžete priberať a budete pravdepodobne, ale dajte si 1-2 jablka denne a ste v pohode. Takže to je fajn, hej, to isté akože platí aj o čokoláde. Keď budete jesť každý deň jednu čokoládu celú, tak určite z nej priberiete. Alebo možno, že to vykompenzujete niekde inde, ale tým pádom vám zase bude chýbať živiny, pretože tá čokoláda ich také živiny nemá, ktoré vy potrebujete. Takže toľko asi o počítaní kalórií. Nie je to nutnosť, dávam to fajn prehľad. Je tu otázka cheat day, to veľa ľudí robí a ja som to určitý čas robila, z času na čas to ešte robím, ale už to neponímam ako cheat day. Naučila som sa o tom svoje, sama na sebe. A veľa ľudí robí to, že ide napríklad týždeň úplne krásne, úplne všetko tip-top, párádne pápa tak, ako by malo, pomaličky chudne a potom dojde cheat day a on zje toľko kalórií, že zabije celú tú všetko to, čo stratil, počas toho týždňa doje v ten jeden deň. A býva ešte aj viac. Stáva sa, že ľudia ešte zjedia aj viac. Takže cheat day je dobrý, ale tiež to treba držať v norme. Stále, ako ja stále hovorím, je tu balans. Balans je veľmi dôležitý. V živote, vo všetkom a takisto v chudnutí. Keď sa budete príliš obmedzovať, budete mať pocit, že nič nemôžete, že si zakazujete, že už nikdy nebudem jesť hento, toto veľmi ťažko sa vám takto bude fungovať a veľmi ťažko sa to bude dlhodobo udržiavať. Častokrát prídete k bodu, že schudnete a potom sa začnete prejedať, lebo ste to dlho nemali a tak, takže je určite lepšie ísť na to trošku viacej s rozumom a trošku proste, aby ste nemali pocit, že vám niečo stále chýba. Takže to je otázka ohľadne cheat day. Ja tiež si, keď som sa nejaký čas stravovala veľmi dobre, tak potom mám potrebu si niečo možno dať, ale dokážem sa v dnešnej dobe už, chvála Bohu, kontrolovať a neprejedám sa. Cheat day neznamená potom pre mňa prejedanie sa od rána do večera. Vidím to svetlo, mňa to strašne otravuje, ak sa vám tam pozerám niekde mimo, tak lebo vidím stále, ako mi to svetlo robí túto šmúhy, pardon, ja nemám inú možnosť, takže takto. Vyvážená strava, už som to tu načrtla. Aj v diete je strašne dôležité
čo jete, alebo v diete. No teda keď chudnete, snažíte sa schudnúť, je strašne dôležité, čo jete. A je strašne dôležité, aby ste tú stravu mali vyváženú. Prečo je to dôležité? Je to kvôli vašmu zdraviu, kvôli vašej kráse, kvôli vašim vlasom, kvôli vašej pleti, nechtom, kostiam, kvôli správnemu fungovaniu orgánov, kvôli vašej koži, proste kvôli všetkému. Takže ak budete niečo vynechávať a budete mať neúplnú stravu, lebo chudnúť môžete aj na donatoch. Dáte si polku donatu za deň, nič iné, tak verte mi, že schudnete aj s tým donatom. Ale budete mať veľké nedostatky živín, proste minerálov, všetkého a skôr či neskôr sa to na vás ukáže. Na vašom zdravotnom stave aj na vašom výzore. Takže je veľmi dôležité mať vyváženú stravu. To znamená príjmať všetko. Príjmať aj tuky, hlavne sústrediť sa na tie veľmi podstatné, dobré tuky, ale všetky tuky proste potrebujeme príjmať tuky. Ani tie akože zlé tuky vás nezabijú, keď sú v minimálnej nejakej dóze. A dneska už sú tie výskumy také, že stále viacej sa dávajú také hints, alebo také náznaky toho, že asi tie zlé tuky nie sú až také zlé, ale čo je zlé, je ten životný štýl, ktorý sa spája s jedením so zvýšenou konzumáciou tých tukov, hej. Nechcem tu dávať nejakú zdravotnú predrážku, ale to len tak na okraj, proste keď niekto fajčí, má sedavý životný štýl, vôbec nehybe sa a do toho ešte si je vystresovaný, rozčúlený a potom pápa klobasy, tak to celý ten obraz je utváraný ako celok. Všetkým týmto nie sú to len tie klobasy. To bolo tak pomimo. Takže vyvážená strava je veľmi dôležité príjmať aj sacharidy, príjmať aj tuky, aj bielkoviny. Bielkoviny sú vaša stavebná hmota. Keď nebudete mať bielkovín dostatok, tak budete veľmi ťažko budovať stavebnú hmotu, rovnako ako iné veci na vás. Takže, teda stavebnú hmotu, chcela som povedať svalovú hmotu. Pardon. Takže vyvážená strava. Preto je nevýhoda a nie je dobré a neradím ísť na také diety, ako som spomínala na začiatku, žiadne paleo, žiadne keto, neviem čo, paleo, pozor na paleo. Paleo je veľmi, veľmi kalorická strava. Je to všetko akože áno, paleo, neviem čo, aj keď dneska taký paleo človek by sa na tom asi zasmial, pretože on podľa mňa úplne nežije dole, ale fajn. Ale ten princíp vieme, hej, že všetko, čo bolo kedysi a nič, čo je ľuďmi vyrobené, ale všetko, čo je iba dopestované alebo ulovené, OK, fajn, ale vyhýbajú sa veľa sacharidom, vyhýbajú sa, neviem, myslím, že aj hodne ovociu, ale nie úplne všetkému. Viem, že bobulovité ovocie jedem, neviem presne, ako to je, nikdy som to nedržala, ale viem, že je to veľmi kalorická strava, všetko je hodne mastné, všetko je hodne ťažké. Takže keď začnete keto dieta, napríklad nízkosacharidové veľmi diety, až keď žijete až do tých keto stavov, hej, smrdí vám z pusy, to je jedna vec. No, máte zlú náladu. Áno, vy nejaký čas schudnete, lebo obmedzením sacharidov dokážete viacej využiť ten uložený tuk vo vašom tele, pretože bude z neho telo ako, nebudem to komplikovať. Proste áno, je aj takáto možnosť, ale je to podľa mňa dobré ako nejaký krátkodobý boost k tomu, čo už ste dosiahli a ešte chcete možno trošku niečo pušnúť ďalej. Alebo proste chcete schudnúť to kilečko možno, hej, ale postaviť si na tom nejaké dlhodobé chudnutie absolútne nie je dobré, pretože je to veľmi náročné na hlavu, na psychiku, pretože budete veľmi nervózni, tie sacharidy vám budú chýbať. A uvidíte sami, budete to cítiť a bude vám smrdiť z pusy, keď budete jesť príliš málo. Fúj, to by som nerobila. No, takže len tak. OK, takže vyvážená strava, nevýhoda tých vynechávaní skupín makroživín, to som všetko povedala. Základ, ale samozrejme na chudnutie to nie že nie je dôležité. Dôležité to je pre vaše zdravie. Hovorím o pohybe, hej? Pohyb. Ale nie je to nevyhnutnosť na chudnutie. Vy dokážete schudnúť obmedzením kalórií, hej? Aj keď budete chodiť cvičiť a môžete cvičiť, neviem ako môžete úplne intenzívne cvičiť. Veľa ľudí môže intenzívne cvičiť a potom môže veľa papať, lebo stále to intenzívne cvičenie prevýši ten kalorický príjem alebo sa vyrovná tomu kalorickému príjemu, tá ich spotreba, ktorý oni majú. Ale ak budete mať vyšší kalorický príjem a budete v kalorickom surpluse, prebytku, tak určite ani najviac intenzívne cvičenie vám nepomôže na schudnutie. Proste to sa zlá strava a príliš jedla, príliš kalórií sa nedá tak ľahko vycvičiť. A treba si uvedomiť, že tak ako ľudia majú väčšinou skreslený pohľad o tom, čo jedia a jedia oveľa viacej, ako si myslia, príjmajú oveľa viacej kalórií, ako si myslia, rovnako pália oveľa menej kalórií v posilovni, ako si myslia. Aj celkovo život takými aktivitami a tak dennými. Môžete si to pozrieť na internete, sú také zhruba tabulky, alebo také proste, že koľko asi spálite za pol hodinu čohosi, alebo 10 minút čohosi. Takže
Pohyb je veľmi dôležitý, pretože keď budete chudnúť iba dietovaním, nebudete si udržiavať fit telo, nebudete pevní, nebudete silní, budete mať miesto ryti placku, ak nemáte geneticky daný pekný zadok. Ja by som mala miesto ryti placku, hej. Takže, ale myslím si, že väčšina ľudí je na tom, tak proste nebude to telo také pevné a hlavne, ak už sa dostanete do nejakého veku a môžete mi veriť, ja mám 36 rokov, takže viem, o čom hovorím. Mne sa strašne nepohodlne sedí a zároveň si tu kontrolujem to svetlo, aspoň aby na tvári nebolo. Takže pohyb, áno, jasné, chceme byť zdraví, pohyb je hrozne dôležitý, ale netreba zabúdať, chudnutie, ako sa vraví, chudnutie sa začína v kuchyni, nie je to jediná vec, kde sa, akože čo vám pomôže ku chudnutiu, ale tá strava je úplne maximálne dôležitá. Takže ten pohyb je vždy to extra plus super k tomu a ideálna kombinácia týchto vecí a ešte aj dobrého spánku. K tomu sa ešte dostanem neskôr. Prílišné obmedzenie kalórií, to je veľká chyba, ktorú ľudia robia. Začnú jesť príliš málo a čo sa stane, naše telo je majster v adaptovaní. Ja som to už myslím, že niekde hovorila. Naše telo sa prispôsobí na všetko. Takisto ako keď začínate cvičiť a pôjdete tam a začnete robiť úplne, že na 100% všetko najviac hneď ako vládzate, tak sa k tomu prispôsobíte a keby ste ten tréning neposúvali niekde ďalej, tak za chvíľku už vám to nebude nič robiť, budete udržiavať vaše telo tam, kde je, ale nebudete z toho mať nejaké výsledky ďalšie, nepôjdete dopredu, lebo vaše telo sa adaptovalo. A to isté platí v strave. Takú nejakú brutálnu dietu na začiatku začnete chudnúť, ale za chvíľku už vaše telo sa na tie kalórie prispôsobí, lebo zistí, že niečo sa deje, Janka, papa, menej. Utiahneme ručnú brzdu, spomalíme trošku metabolizmus, aby sme predsa nehľadovali, lebo možno, že bude hlad. A tak to je tak akože vysvetlené, ako pre mojich synov. Ale hovorím pravdu. Hovorím o tom, že vaše telo sa adaptuje na čokoľvek, preto vždy sa snažíte mať čo najmenší kalorický deficit, pri ktorom chudnete, preto pomalé chudnutie alfa-omega. Alfa-omega, pomalé chudnutie. Nie bam, rýchlo veľa naraz, pretože veľmi, veľmi málo ľudí si to dokáže reálne udržať, to vám garantujem. Možno niekto, ale veľmi málo ľudí. Vy keď chcete schudnúť, vaše nové stravovanie, váš nový životný štýl musí naozaj sa stať vašim životným štýlom. Musí to byť vašim životom. A teda nejaké brutálne diety, jednak je to neudržateľné z dlhodobého pohľadu, z dlhodobého hľadiska a ďalšia vec je, že vaše telo sa na to adaptuje a už za chvíľku nebudete mať čo uberať a potom uberete a to je cesta na psychiatriu, alebo je to cesta proste k zdravotným problémom, alebo že to nevydržíte, väčšina ľudí to nevydrží a väčšina ľudí proste začne potom priberať, lebo už bude taký vyhľadovaný a naštvaný a výsledky nie sú tak, ako by chcel, takže začne zase rýchlo veľa jesť, alebo začne jesť tak, ako jedol predtým, keď priberal, lenže ten spomalený metabolizmus, tá zatiahnutá ručná brzda pri tom tele spôsobí to, že vy budete priberať ešte viac. A to je presne ten jojo efekt. Ja mám niekde, sa mi zdá, o tom video, a teraz som si nie celkom istá. Takže ak tak si pohľadáte v mojom kanáli, či už niečo takéto. Neviem, či som aj o chudnutí niečo nerobila, ale tu mám takú potrebu to tak celé dá sa dokopy, pretože neustále dostávam tieto otázky. Takže bacha na to. Predstavujte si váš metabolizmus ako fungujúcu mašinku, ako idúci stroj, a vy keď mu zaťahujete ručnú brzdu veľkými dietami, tak idete proti sebe. A vráti sa vám to, na to môžete vziať diet, spomeniete si na moje slova. Takže naozaj chudnite s rozumom, chudnite pomaly, udržateľne, dlhodobo. Nikam sa neponáhľate, máte celý život pred sebou. A či to bude trvať 2 mesiace, alebo to bude trvať 4 mesiace, alebo 5 mesiacov, to je jedno, ten čas prejde tak, či tak je úplne jedno, koľko to bude trvať. Je dôležité, aby ste sa s tým zžili, aby to bolo a aby to bolo udržateľné, aby ste to mali na furt, nastálo. Hej? Čiže toľko k tomuto. Čiže prečo nie diety? Tu sa dostávame k tomu, že prečo nie žiadne takéto prehlúplavé diety. Ja som akože nie zástanca, hej. Ak to nie je zo zdravotného dôvodu, hej. Ja som sama zo zdravotného dôvodu išla veľmi nízke sacharidy na nejaké asi pol roka a potom ešte ďalšie asi 2 roky hodne obmedzené tiež, takže to bolo kvôli mojej inzulínovej rezistencii. Ale už teraz to nerobím, už teraz mám to hodne pod kontrolou, takže to je to, čo sa týka diet. Vy sa nesnažíte žiť, že idem schudnúť s dietou. To je blbosť, ľudia. Vy musíte si spraviť životný štýl, ktorý je dlhodobo udržateľný, pretože iba tak budete dlhodobo pekný, štíhly, zdravý, fit, všetko. Staňte sa, kým chcete byť, proste ako chcete vyzerať, tak musíte žiť. Keď chcete vyzerať ako
Fitnesska, musíte sa stravovať ako fitnesska, a teraz zase to je blbý príklad, lebo väčšina fitnessiek, verte mi, ako nie každý, ale veľmi veľa fitnessiek má veľmi porúchané zdravie. No, neviem, netrúfam si do toho hovoriť, akože koľko, ale proste naozaj viem svoje, hej. Takže to tiež asi nebol úplne dobrý príklad. Keď chcete vyzerať ako tá baba z Instagramu, ktorá sa vám páči, ktorá je taká fida, je taká zdravá a všetko, tak musíte sa tak stravovať. A pozor, zasa ľudia ukážu iba to, čo chcú, ale to už je iná téma. Dobre, takže to je môj názor na diety. Prečo nie diety, ale treba si z toho spraviť životný štýl, treba to brať ako proste vy, vaše nové ja. Áno, tak, vaše nové ja. Dobre, povedzte si teraz so mnou naraz všetci. Odteraz toto je moje nové ja. Toto som ja, pretože sa mám rada, pretože mám rada svoje telo a pretože moje telo si zaslúži, alebo rád svoje telo, pretože moje telo si zaslúži len to najlepšie a starať sa o neho budem len najlepšie, ako viem, a dám mu najkvalitnejšiu stravu, ako viem, ale v tom množstve, ktoré potrebuje. Nebudem ho prejedať, lebo ani to není pre ňo dobre. Chcem, aby bolo pekné, chcem sa v ňom cítiť dobre, pretože to je moje telo a mám ho rád. Takýto prístup treba. Treba zmeniť svoj životný štýl. Od dnes, ruku si dáme tuto všetci na srdce, od dnes žiadne diety, od dnes to bude nový životný štýl. Napíšte mi potom, dajte mi vedieť, napíšte mi do komentov potom, že ako sa vám to podarilo. Dobre? Dostávam úžasné komenty na to video, čo som robila o minizvykoch. Som veľmi rada, že som vám pomohla. Ja dúfam, že aj toto vám pomôže. Takistý je môj názor na jedálničky. Jedálničky. Ja keď počujem jedálničky, mne sa ježia všetky chlpy na tele. Povedala by som to takto. Sú dva typy jedálničkov. Sú jedálničky od profikov. Tu by som chcela spomenúť Dangerous Kitchen, Kate Makajová. Ak by ste naozaj potrebovali pomoc s jedálničkom, obráťte sa na ňu, je súčasťou FitCult, alebo ktokoľvek z FitCult, ja ich stále pušujem, pretože to sú rozumní ľudia, ktorí nehovoria žiadne hovadiny, ktorí nepredávajú stiahnuté veci z internetu, ktorí naozaj strávajú čas tým robením, ktorí netlačí žiadne bullshity ľuďom, žiadne kaloráby do hlavy, hej. Takže to je osoba, ktorá vám to naozaj vypracuje. Alebo sa obráťte na nutričného poradcu. Nutričný poradca je človek, ktorý to, aspoň teda, neviem ako je to na Slovensku, ale v Amerike, odkiaľ mám trénerskú školu, tam na to je vysoká škola. To sa študuje na vysokej škole. Žiaden tréner 1. stupňa, 2. stupňa by vám nemal robiť jedálničky. Ak sa na to cíti, OK, je to vaša zodpovednosť. Ja by som jedálničky ako trénerka nerobila. A to je z dvoch dôvodov. Pretože nie som zastanca žitia podľa jedálnička. Pretože potom vy dojdete do reštaurácie, čo urobíte? Dojdete na brunch, čo urobíte? Dojdete na návštevu, čo urobíte? Idete cestovať, idete na dovolenku, čo do keľu urobíte? Vy sa musíte naučiť byť za seba zodpovedný, vy sa musíte naučiť prevziať zodpovednosť na svoje vlastné plecia, do svojej vlastnej hlavy a rozumieť tej strave. To vôbec nie je žiadna ťažká veda, nič, také tie basic základné informácie o tomto môže mať naozaj každý. Tie má už aj moja mama. Takže naozaj, mami, ja ťa pozdravím, ak to náhodou pozeráš. Takže fakt, toto je naozaj jednoduchá vec, ktorá sa dá osvojiť tým, že si o tom budete trochu čítať. Nečítajte si hovadiny, nečítajte si žiadneho Bukovského, žiadne takéto si nečítajte, proste pozerajte sa na to normálne triezvými očami, ľudia, ktorí hlásia žiadne extrémy, ruky preč od toho. Naučte sa rozumieť výžive, naučte sa rozumieť strave. Hľadajte odborné články na odborných fórach alebo odborných proste časopisoch a tak. Nepozerajte si to na Modrých koňoch, ani na mamičkovských, ani na iných fórach, ani proste na ja neviem akých, no nechcem, už som sa to rozohnila. Ma poznáte ma ľudia, už tí, čo ma sledujete, ma poznáte. Takže jedálničky. Je veľká moda na Slovensku, dneska robí jedálničky každá druhá baba alebo každý druhý človek. Niekto si spravil včera trénerský kurz víkendový v Hornej Dolnej, trénera 1. stupňa, či ako sa to tam kvalifikuje, ktorý vôbec netuší napríklad, ako fungujú, aké sú cykly v tele metabolické, alebo proste ako toto funguje absolútne. Už som mala takéto debaty s niektorými ľuďmi, som takto pozerala, že ľudia absolútne nemali ani páru. Neviem, čo sa tam naučili na tom trénerskom kurze, možno rátať opakovania, ale takíto ľudia potom predávajú jedálničky za neviem koľko euro, 50 eur, koľko to sa fakt neviem, 15, fakt nemám predstavu. A pošlu vám jeden generický, jeden taký akože všeobecný, oni vám budú tvrdiť, že je na mieru, hej, ale urobia vám jeden všeobecný stiahnutý z internetu, alebo majú dva a ten posiel jeden, druhý, hore, dole, dostanete rovnaký vy, Zuzka, Miška, suseda, hen tam, ten. Je jedno, či je chalan, jedno, či má 60, jedno, či má 80 kg, dostanete ten istý jedálniček, ak má byť jedálniček urobený na mieru pre vás.
a 1 500 000 krát som to hovorila, a zase vám to poviem, 1 500 000 prvýkrát musia vedieť vašu, okrem základných údajov, vaše pohlavie, samozrejme výšku, váhu, fyzickú aktivitu, vek, musia vedieť vaše preferencie, vaše alergie, čo radi máte, čo nemáte radi, musia vedieť, ako sa momentálne stravujete, proste to je veľa vecí, ktoré od vás musia tí ľudia získať a vytvorenie takého jedálnička vám nikto nikdy nepošle obratom. To bude trvať niekoľko dní. Pretože ten človek s tým strávi niekoľko hodín, ten sa na tým sadne, bude sa mlámať hlavu. Nesmie sa tam opakovať veci stále dokola, musí to byť pestré, nemôže to byť zložené z 4-5 potravinách, nemôže tam byť stále kuracie prsa, keď vy neznášate kuracie prsa, musí si to ten človek zistiť, čo máte a nemáte rád a tak. Takže toto je už zbytočné si o tom hovoriť. Prosím vás, nemíňajte svoje peniaze. Nemíňajte svoje peniaze na to, na takéto kraviny. Nepodporujte týchto šarlatanov a týchto podvodníkov a Mikleho a podobne. Nebudem toto nejako spomínať. Ale nie, jedálniček na mieru musí byť urobený na mieru pre vás. OK, teraz keď si to vypočuje, tak budem dostávať asi veľa od neho, ale však to mi je úplne fuk. OK, pozitívne nastavenie a prečo je dôležitá vaša hlava. Posúvam sa ďalej v téme, lebo už máme pol hodinu. Je strašne dôležité nastavenie vašej mysle. Ja som o tom už robila veľa videí, veľakrát som o tom hovorila. Je veľmi dôležité, ako o sebe zmýšľate a o vašom živote a o vašich úspechoch, neúspechoch. Vôbec by ste na svoje neúspechy nemali myslieť. Ak v niečom neúspejete, je treba veľmi popracovať a naučiť sa byť schopný pretočiť si túto životnú skúsenosť, tak ako hovorím, a vnímať ju ako skúsenosť. Ako životnú situáciu, životnú skúsenosť, niečo ste sa z toho naučili, je to lekcia a ideme ďalej. A tam to zostane v minulosti. Minulosť už je za vami, minulosť sa stala, minulosť už sa neodstane a keď vy sa s ňou budete nervovať, tak si kazíte vašu budúcnosť a prítomnosť. Budúcnosť ešte není, minulosť už je v háji, máme dnes. Každý jeden deň máme dnes. Takže prežite každý dnes presne tak, ako chcete. A teraz hovorím o strave, naspäť k strave. Nastavte si tú stravu tak, aby ste jedli zdravo, vyvážene, aby ste svoje telo rozmaznávali, pestovali, aby dostalo všetko, čo potrebuje, aby vám mohlo dlho a dobre slúžiť, lebo moji zlatí, vy tu budete aj za 50, za 60 rokov a to nie, že tak umrem. Predlajs, vy neumeriete, vy budete stále tu, akorát, že vám bude zle. A to je otázka, či chcete, aby vám bolo zle, alebo chcete, aby vám bolo dobre. Chcete behať za svojimi vnúčatami, alebo chcete skapínať doma niekde pred telkou, hej? Takže toto je veľmi dôležité, pozitívne myslenie. Vy o sebe nesmiete myslieť ako o tučnom. Nesmiete mysleť, že vy sa nenávidíte. Vy nesmiete sa na seba pozrieť a povedať si, fú, ja som taká hnusná. To je najhoršie, čo môžete pre seba urobiť. To je najhoršie, to vás nikde nedostane. To vám iba kazí tú cestu, celý ten váš deň, celý ten váš život, celý ten váš zážitok. Proste všetko to iba nič to neprospieva, to nikoho nenakopne, väčšinu ľudí to iba znechutí a proste naozaj je veľmi dôležité. Chcete byť chudí, alebo štíhli, chcete byť fit, myslíte o sebe ako, že ste už fit, že už teraz tam ste. Absolútne o tom nepochybujte a tak sa podľa toho správajte. Vy už ste fit a preto žijete ako fit človek a budete fit. Verte tomu. Takže je veľmi dôležité pozitívne nastavenie. Keď idete do chudnutia s tým, že vy idete proti sebe bojovať, vy sa neznášate, vy ste predurčení na zlyhanie, predurčení ste ten boj prehrať, lebo vy ste sa rozhodli bojovať proti svojej hlave. Lenže vaša hlava je váš najväčší spojenec, keď ju viete používať. Takže prosím vás, toto je naozaj niečo, čo je mega dôležité, rovnako ako rátanie tých kalórií, hej. Vy ste váš najväčší kamarát, vaša hlava musí byť váš spojenec. Takže toľko k tomu. Je to veľmi dôležité. Vy ste krásni, ste úžasní takí, aké ste. A že sa chcete trochu vylepšiť, je fajn. Ale nikdy sa nevylepšíte, keď sa budete nenávidieť. Keď sa pozriete na úspešných ľudí, oni sa majú radi. Predstavte si, že čo taký Bill Gates, myslíte, že sa neznáša celý život, alebo chápete, čo sa snažím povedať. Jednoducho musíte sa mať rád. A to zasa, už som tu 1 000 000 krát hovorila a budem stále dokola. A už to tu mám zase napísané. Pozrela som dole, ďalšia poznámka, mať sa rád. Takže už sa snažím nejako posúvať, sa mi posúva slniečko. Takže je veľmi dôležité naozaj mať sa rád. Keď sa nenavidíte a to, čo som teraz hovorila, máte ten stres, tak pozor, stres je veľký zdroj
problémov, pretože v strese produkujete zvýšené množstvo kortizolu. Kortizol, čo to je? Kortizol je taký malý svinský hormón, ktorý vám okrem iného ale jeho nechcená vlastnosť je, že vám bude ukladať tuk a hodne okolo pása. Takže keď si chcete nosiť vlastné kúpacie koleso, fajn, na zlatých sa neutopíte, ale nebude vám dobre. Takže tak, mať sa rád. Veľmi častá chyba. Všetko alebo nič. Pustíte sa s vervou do toho a proste teraz sa mi nepodarilo dneska, ježišmarja, dala som si 2 lentilky, tak ja už na to kašlem a už si môžem teraz dať celú zmrzlinovú, ja neviem, tortu, hej, alebo čo. Neexistuje všetko alebo nič. Každá vec, ktorú si povolíte, ok, fajn, a tým sa to skončilo a pokračujeme ďalej. A nikdy nie od zajtra zase idem ďalej. No, nie, môj zlatý. Pekne od dneska. Od teraz, od tejto chvíle, dobre, dala si, ok, mala si chuť na tú palacinku, no tak si dala palacinku. Ale vrátime sa rýchlo naspäť, je to všetko opracovanie s hlavou, to je to, čo hovorím. Rýchlo sa vrátime naspäť a zasa máme sa rád, sme fit, sme štíhli, stravujeme sa tak, pretože máme radi svoje telo, dáme mu to dobré. Ok, tá palacinka bola fajn a tam už skončila, hej? Dopriali sme si, preboha, nedávajme si ju každý deň, ok? Alebo môžete si ju dávať každý deň, keď máte na to metabolizmus, keď to spálite, niekto má telo, že môže zjesť všetko, hej? Gratulujem vám, strašne vám závidím. Ale pre nás obyčajných smrteľníkov treba vedieť, že ok, fajn, ideme ďalej. Neexistuje všetko alebo nič. Veci nie sú iba čierne alebo iba biele. Je milión šedých odtieňov medzi tým. Rozumiete, čo chcem povedať? Takže není všetko alebo nič a všetko alebo nič prístup vôbec nie je dobrý. A v ničom živote všetko alebo nič nie je dobrý prístup. OK, posledné 2 veci. Takže hovorila som vám o tom, že som teraz momentálne pribrala, hovorila som vám aj o tom, že viem, že prečo sa to stalo. Beriem za to plnú zodpovednosť, aj keď teda bolo to vďaka nedostatku spánku a nie celkom vyváženým hormónom. Napriek tomu bola som to ja, kto zožral všetko, čo zožral, hej. Takže zodpovednosť je na mojich pleciach, ja ju tam mám, ja s tým vôbec žiaden problém nemám a teraz vám poviem, ako to robím ja, keď sa snažím schudnúť. Ja už to pekne pomaličky ide dole, ja sa nikde neponáhľam, takže takúto pribratejšiu ma budete vydať ešte nejaký čas, pretože ja si nechcem pokaziť metabolizmus, ja chcem presne toto všetko, čo som vám tu hovorila, to dávam aj na seba, hej. Čiže ako to robím ja? Mne vyhovujú momentálne, bo robila som dlhé roky aj intermittent fasting a rátala som kalórie a kadečo, že vy to viete, vtedy som bola fakt vo forme, ale dnes mi to do životného štýlu tak už akože nesedí, nemám na to čas, na to rátanie tých kalórií a na to už aj popri tých deťoch a tých všetkých veciach zabúdam, lebo zrazu mám asi tak reálne 10% toho času, čo som mala kedysi. Takže, lebo všetko ostatné je busy s niečím iným, hej. Takže tak som chcela. Ako to robím ja? Takže ja si dávam momentálne raňajky, ktoré sú také najväčšie jedlo môjho dňa, potom je obed, ktorý je nejaký taký menší a potom večera jem iba zeleninu. A to nehovorím, že to takto musíte robiť aj vy. Môžete si znížiť porcie, napríklad o 15% si znížite ostatné porcie a môžete mať normálne jedlo, ako chcete. Ja mne to vyhovuje tak, že sa ráno dobre natlačím, potom na obed si dám tak akože už menej a večer už ani nepociťujem toľko hlad, ako to bolo kedysi a jednoducho mne tá zelenina na masle stačí. Zelenina na masle, alebo nejaká ogrilovaná, alebo upečená, alebo s olejom, alebo niečo proste zelenina. A teraz dni, ale počas dňa jem všetko. Jem orechy, každý jeden boží deň jem orechy, jem aj bielkoviny. Nie vždy je mäso. Mne sa teraz nie vždy žiada mäso. Hodne veľa jem ryby. A hlavne surové ryby. Ja som sa úplne zbláznila zo sushi a zo všetkých takých tých sušiarenských vecí. Sušiarenských. Čo som chcela povedať, takže tam tým smerom je veľa vajec, jogurty, také bielkovinové viacej, čo majú a takéto veci, takže to všetko mám, ale už proste večeru mám tú zeleninu, hej. To je ako to robím ja. Ja nehovorím, že to tak musíte robiť vy. Vy si nájdete vlastný spôsob, môžete sa inšpirovať môjim, ak chcete. No a tu chcem ešte poslednú vec teraz povedať. Sú prípady, kedy sa chudnúť nedá. Kedy vám chudnúť nejde. Ja sama som si to zažila, stretávam veľmi veľa ľudí v poslednej dobe, ktorým bola diagnostikovaná inzulínová rezistencia. Čo to inzulínová rezistencia je? Veľmi v skratke, je to metabolická porucha, ale viacej o tom nebudem hovoriť. Video má už teraz 40 minút. Takže sú určité veci,
hormóny rozhádzané, nedostatok spánku, možno pijete iba málo vody, alebo máte nejakú metabolickú poruchu. Sú veci, keď za to nemôžete. Ale hovoriť teraz, že ja chudnem, lebo ja mám pomalú štítnu žľazu, keď ste v živote s tým neboli u doktora, v živote vám to nediagnostikoval, alebo každý druhý teraz už chce mať nejakú ako keby poruchu, je to zbytočné. Škodíte sami sebe. Takže ak naozaj máte podozrenie, že sa niečo deje a je to reálne, môže sa to stať, ako som ja sa teraz presvedčila s tou antikoncepciou, hej, a v minulosti s tou inzulínovou rezistenciou, môže sa vám to stať. Ak máte pocit, že robíte naozaj všetko preto a robíte to dostatočne dlho a naozaj svedomito, môžete si vstúpiť do svedomia a povedať, že áno, je to tak a stále sa nič nedie a niečo musí byť zle, tak prosím vás, navštívte lekára, dobre? Lekár je ten, ktorý vám pomôže. Nemusíte písať mne, lebo ja vám nepomôžem, ja si nie je lekár, ja vám pošlem vás iba lekárovi zasa, hej? Takže tým nechcem povedať, že mi vadí, že mi ľudia píšu. To nie, ale niektoré veci vám jednoducho poradiť neviem. Ja nie som lekár, nebudem sa tu na ňo hrať. Existujú prípady, keď naozaj si neviete rady. Tie prípady, keď naozaj si nevie človek rady a naozaj za to nemôže a nie je to jeho nevedomosťou, že nevie iba, čo má robiť, alebo jeho nedisciplinovanosťou, alebo slabou pevnou volou. Naozaj pri týchto prípadoch potrebujete pomoc lekára, dobre? Takže to je odo mňa všetko. Ja dúfam, že toto video 40-minútové, Pane Bože, Eva zasa, že sa vám páčilo. Ja dúfam, že to svetlo vám veľmi neprekážalo. Keď mi dáte vedieť, budem rada, ale aj keď mi napíšete, že Eva, na to sa nedá kúkať, tak ja potom nemám s tým moc čo urobiť. To sa samozrejme mení ešte podľa ročného obdobia, ako vysoko mám slnko a tak. No ale však to je jedno. Nemám to kde inde moc natáčať, ak sa dole niečo deje, ak je tam hurhaj, sú tam ľudia, ja to musím natáčať v izbe. Limitovaná som časom, kedy môžem natáčať a celkové môj život je hodne obmedzený na to, kedy môžem sa venovať takýmto aktivitám. Takže chcem, aby ste vedeli, že robím to pre vás. Veľmi ma to baví, robím to rada, robím to nezištne, ale potom ma veľmi trápi, keď mi niekto vyčíta, že prečo to nebolo, ako keby ja som, akože čo som si to dovolila, hej, lebo také bolo. Ale, no, zasa poznáte ma, hodím za hlavu, idem ďalej, hej, ale iba som to chcela spomenúť, aby si to možno, že si niekto vstúpi do svedomia. Takže ďakujem veľmi pekne za to, že ste boli takí trpezliví. Ďakujem za všetky vaše správy, ktoré mi posielate, za tú podporu, ktorú dostávam. A budem veľmi rada, ak budete toto video zdieľať, ako budete šíriť ďalej. Budem veľmi rada, ak mi dáte na to like, alebo teda palec hore. Budem rada za každý váš koment. Ja bohužiaľ ľudia niekedy nemôžem okomentovať spätne všetky vaše komenty. Ja jednoducho ten čas nemám. Pochopíte to, keď budete mať sami svoju rodinu a budete mať 2 takéto malé deti, ak sa nám to niekedy stane po šťastí. Tak vám to veľmi prajem. Ale potom uvidíte, že naozaj ako tam sa veľa iných vecí dostáva úplne do úzadia a veľmi ťažko sa k ním prepracovať. Ale to nič neznamená, že vás nemám rada alebo že vám to nerada robím, vôbec nie. Takže budem veľmi rada, ak mi dáte palec hore. Ak ma nesledujete ešte, pridajte sa ku mne na sociálne siete. Ak chcete nejaké jedálničky, tak prosím vás Fit Cult a Kate, Dangerous Kitchen, určite títo ľudia, neplatte podvodníkom, žiadne obratom, žiadne proste pre suseda rovnako ako pre vás. Zdieľajte toto video medzi svojich kamarátov, určite to niekomu pomôže a ja budem veľmi šťastná. Pridajte sa ku mne na odber, dostanete potom, ešte keď si tam kliknete na taký zvonec, jak je tam, že odoberať, neviem ako je to po slovensky, tam je, že subscribe, neviem, či to máte po slovensky, vedľa toho je taký zvonec. Ak na ten zvonec kliknete, dostanete vždy upomienku, pripomienku, keď uploadnem nové video. Takže to je odo mňa na dnes toľkoto a uvidím, či sa mi ešte podarí, či sa mi deti nezobudia, lebo už dlho natáčam, ale ak nie, tak vidíme sa cez video zase v júni, hej? Takže do toho júna to nejako prosím vás vydržte, ale na sociálnych sieťach som s vami stále. Takže pekný deň, majte sa, ahojte, pa pa.